Dúfam, že už sa to v živote nezopakuje, že niekoho zavraždia za to, že je inak orientovaný ako heterosexuálne. A moje pocity zhrozená, v strachu, že toto sa deje aj na Slovensku. Európska rada prijala sankcie proti Hamasu, Al-Kaide. Je veľmi dôležité povedať, že ten teroristický čin, čo sa išiel udiať na Taylor Swift koncerte, tak na to prišli a hlavne Slovensko intenzívne spolupracuje s Európskou úniou a robí, čo môže. Ešte ak náhodou vidíte nejaký extrémizmus alebo terorizmus, treba hneď zavolať políciu. Taktiež je dôležité povedať, že v dnešnej dobe už na sociálnych sieťach, ak náhodou je nejaký nenávistný komentár alebo ak sa vám vyhrážajú smrťou, čo sa mi už stalo, tak som to nahlásila. Polícia sa spojila s TikTokom, spolupracovali, tohto muža našli a bude mať súd teraz na jeseň. Takže len treba byť obozretný a hneď to nahlásiť. A ja pevne dúfam, že všetci budeme v bezpečí na Slovensku. Ten teroristický čin pri tej teplárni, že ako zabili tých dvoch mladých chlapcov, je, že podľa mňa ten 19-ročný nenávistný chalan plný nenávisti, ja si myslím, že polícia už ho mala mať dávno zmapovaného a mala tomuto predísť. Vlastne to, čo sa stalo vo Viedni na koncerte Taylor Swift, toto sa malo stať, že polícia ho mala odhaliť skôr a mala ho zatknúť, lebo vlastne sa našli tie jeho správy, potom tie dokumenty, ktoré hľadal, čo si všetko čítal a toto je podľa mňa v tomto, čo sa zlepšuje tá polícia, že tá prevencia, že ho chytia ešte skôr, ako sa stane nejaká vražda.